Chlapci, otočíme sa. Pekne. Poď, láska. Super. Môžeš. Prískokom vpred. Hop, hop. Srnka. Hop, hop. Ty, láska, brodíš sa tou mokrou trávou? Ty si už jak mop, kompletne. Batman je vpredu, furt. A už začína pršať. Super. Tulinko. Čo, láska? Ako máš krásnu zalosenú pusinu. Krásnu zalosenú pusinu. Poď. Čo tu máme? No poď, chrochnička. Čo cítiš? Co? Poď sem. Poď sem. Čo cítiš? Čo si cítil? Čo? Prískokom, hop. Poď. Poď, láska, poď. Už som ti nešlapla na hladku. Poďme sem. Poďme. Sem. Tu je. Tam je, chytaj. Chytaj tam. Tam, chytaj. Kde je Ben? Hľadaj Bennyho. Hľadaj Bennyho. Hľadaj. Niečo ti visí. Hľadaj Bennyho. Hľadaj. Áno, ďakujem. Kokos. Poď sem. Poď. Hľadaj Bennyho. A kde sú zatáraní už? V tej tráve ich nevidím. Benny! Aha, Korinku vidím. A princátko už ide. No už ide. Poď sem, poď, láska. Poď sem, poď. Batman, poď. Na. A veľmi rýchlo. A super. Brzda, vidíš? Ty máš dobrú brzdu. Poď sem, poď. Poď. Aj ty, aj ty. Láska. Ja. Humore do ksichtu. To vám nechce do tej vysokej trávy. Čo to tu šuchoce? Čo to šuchoce? Lapin. Čo to šuchoce? A už tu máme skokana. No poďme. Poďme, nepachtíme, ideme. Kori, poď.
poď, láska. Joj, šlapnem ti na nohu. Čo sa to tu valí? Čo to tu šuchoce? Rozráža trávu. Benny! Ja, ty si tu. Sorry. Lapin! Lapin! No poď, láska, poď. Aj, už nemusíme kúpať. Už len šampón a je to. Však počkaj doma, jak budeme fénovať. Nervičky, nervičky.